Krásny dobrý deň, dočíha na Slovensko, to je Ladislav Matinko, pozdravujem z Floridy, no a prinášam krátky report z hurikánu Irma. Ja sa nachádzam v relatívne bezpečnej oblasti, ktorá sa nazýva Boca Raton, aj keď sú tu vyhlásené teraz tzv. Tornado warning, to znamená upozornenie na tornáda, ktoré hurikán Irma so sebou prináša. Miami Beach, odkiaľ sme odišli, už dostalo prvý zásah 75 mil za hodinu, nejaké potrhané elektrické vedenia, odpadnuté nápisy, porozbijané okná, samozrejme voda v uliciach. Nič moc to nie je a dokonca to má byť ešte 100 mil až 120 mil v priebehu dnešného dňa, ako sa hurikán Irma blíži k západnému pobrežiu Floridy. A najhoršie to vyzerá, že to bude v Naples, kam hurikán príde v priebehu dnešného dňa. Nebude najväčší problém s vetrom alebo s hurikánom ako takým samotným, ale s prívalovou vlnou, ktorá keď dorazí, má mať výšku až potom, ako hurikán prejde, až má mať výšku až 15 feetov, čo predstavuje tretie poschodie, alebo to znamená, že tento dom by bol pod vodou. Ja verím, že to nebude až také dramatické a dúfam, že to všetko bude OK. Držím palce aj našim klientom, ktorí sa nachádzajú v Naples. Dúfam, že to všetci prežijú v kľude a že už ten hurikán Irma nejak v pondelok, utorok odíde a že budeme v pohode. Takže držte nám palce, pozdravujem všetkých dočiah na Slovensko. Ahojte.